stakes it takes to win the Dakar. Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás zo Španielska, kde máme dnes za sebou veľmi zaujímavý deň s touto novou motorkou. Hovorím o Honde NT1100, ktorú sme tu testovali. Zaujímavý deň hovorím aj kvôli tomu, hlavne kvôli tomu počasiu. Aktuálne sme v interiéri práve preto, že môžete si všimnúť, že vonku pomerne intenzívne prší a aj tá motorka je ešte stále trochu mokrá. Jazdili sme v okolí Barcelony, Tarragony, išli sme do hôr, tam bola teplota pod 10 stupňov, a do obedu sme mali ako tak maximálne tak mokré cesty a po obede sme si užili aj nejaký ten súvislý dážď. Pri návrate sem naozaj dlhší čas súvislého dážďa. Takže túto motorku, ktorá je orientovaná na cestovanie, na turistiku, na každý deň, sme mali možnosť vyskúšať naozaj v rôznych podmienkach, čo bolo super. Poďme si ale povedať v krátkosti, o čom táto motorka je. Nie je žiadnym tajomstvom a už aj prvý pohľad naznačí, že vychádza z modelu Africa Twin. Z tohto modelu si prevzala mnoho vecí, samozrejme motor, rám a celý ten základ, ale prešla viacerými zmenami. Tým najdôležitejšími zmenami je to, že vlastne táto motorka je orientovaná pre jazdcov, ktorí nechcú jazdiť do terénu, ale chcú si vychutnať športovú, turistickú jazdu na ceste. Takže si môžeme všimnúť kolesá, ktoré sú 17-palcové, vpredu 120, vzadu 180 šírka, to znamená vyslovene cestný, športový alebo a dokonca hyperšportový rozmer. Takže tú motorku si bude môcť ten záujemca obuť do pneumatík rôzneho typu od turistických až po fakt nejaké mäkké športové pneumatiky. Tu sú ináč tieto Roadtec 01 a musím povedať, po dnešnom dni trošku predbieham, že veľmi dobré pneumatiky aj na tie mokré podmienky, ktoré sme mali. Ďalšia vec je potom podvozok, samozrejme. Africa Twin, veľké zdvihy, veľké kolesa 21-18, tuto máme 17 a zdvihy, ktoré majú 150 mm. Takže je to viac ako nejaký naháč. Je to podobne ako niektoré cestovné endurá, také zamerané na tú cestu a nie je to tak veľa ako tá Afrika. Inak zmenami prešla aj zadná kývka, ktorá je dlhšia a celkovo to naladenie toho podvozka, iné uhol riadenia a ďalšie drobné zmeny, ktoré viacej tú motorku vlastne nasmerovali na to asfaltové použitie. Čo sa týka brzd, radiálne štvorpiestiky poznáme aj z Afriky, aj rozmery tých kotúčov sú viac menej zachovalé. Zmenami prešiel aj motor a hlavne prevodovka DCT. Treba povedať, že dneska sme celý deň jazdili zrovna na verzii DCT, ale NT-čko je k dispozícii ako s manuálnou prevodovkou, ku ktorej je možné prikúpiť quickshifter, tak aj s dvojspojkovým automatom DCT. A práve v tom automate boli zmenené veci práve pre tento model. A môžeme si všimnúť aj inak spracovaný výfuk, ktorý je takto nízko vedený a vďaka tomu tieto bočné kufre, vlastne na tejto strane ten výfuk nezaberá miesto a tie kufre, ktoré sú inak súčasťou štandardnej výbavy, tak ten kufor pravý netrpí tým, že by mal menší objem ako ten ľavý. Tie kufre majú, ak si dobre pamätám, 32, respektíve 33 litrov. Trošičku je ten kufor na tejto strane nižší, ale je to vlastne len o ten 1 liter. Takže takisto zaujímavá vecička. Čo sa týka štandardnej výbavy tejto motorky, ktorá je fakt na tú turistiku pripravená, je to vysoké plexy, sú to tieto deflektory, sú tam vyhrievané rukovete a nájdete tam aj hlavný stojan. NT-čko je postavené či už na každodenné jazdenie, na víkendové výlety vo dvojici, tak aj na turistiku. Tomu svedčí aj sedlo, ktoré vďaka tým veciam, ktoré som spomenul, ako podvozku a kolesa, je nižšie ako na Afrike. Takže jazdci, ktorí chceli možno Afriku a jazdiť s ňou na ceste, ale vadila im možno výška sedla, tak túto sme na 820 mm. Sedadlo sa inak výškovo nenastavuje, ale keď si všimnete, je tu viac ako 6 cm vlastne tej peny. Je to veľmi luxusne spravené
a veľmi pohodlné sedladlo, takisto aj pre spolujazdca. K dispozícii je príplatkové sedadlo. Tam som si všimol, na niektorých bajkoch dnes sme ho mali k dispozícii a viac menej som na ňom ja konkrétne jazdil celý deň, pretože som jazdil inú bielú motorku. Je inak tvarované, hlavne tu je vyššie pre toho spolujazdca, má takú lepšiu oporu pre samotného jazdca. Je pekne také obšívané červenou niťou a celkovo vyzerá tak trochu lepšie. Keď sa pozrieme na ochranu pred vetrom, veľmi sa na tom dali zaležať. Motorka je hodne široká v tejto časti. A môžete si všimnúť, že úplne zakrýva teda jazdca, vrátane týchto spodných deflektorov. Takisto sú tu deflektory, tieto malé plexy vpredu. Skúšal som to za jazdy, vynikajúco smerujú vzduch vlastne tak, aby nešli na ruky. No a dostávame sa k prednému plexi, ktoré je veľké, je nastaviteľné v 5 polohách. A to nastavenie sa robí takýmto spôsobom. Poviem to, že mohlo by to byť aj nejako lepšie zvládnuté. Ako si všimnete, ak to plexi ide do tej hornej polohy, tak zároveň ide aj kolmejšie. V tej hornej polohe na začiatku, keď sme jazdili po diaľnici, tak ako mám ja 182 cm, absolútne všetok vietor ide ponad hlavu a myslím si, že je tam aj rezerva 185, možno aj 190 cm chlap, si myslím, že ten vietor by išiel ponad neho. Rovnako som skúšal tieto malé deflektory, keď som dal ruku s rukavicou za jazdy mimo vlastne, tak som skúšal, vynikajúco to ten vietor odsúva. Po obede, keď začalo intenzívne pršať, mali sme presun po diaľnici, viac ako pol hodinu intenzívneho dažďa. Môžete si všimnúť, že som na sebe mal rifle a môžete si všimnúť, že som takmer suchý, dojazdil som pred chvíľou. Počas tej jazdy samotnej na diaľnici, kompletná ochrana, vynikajúca. To, čo som do obedu akože cítil z hľadiska toho vetra, tak tá voda a ten dážď to krásne potvrdili. A prišiel som sem v podstate suchý, až keď sme zastavili na mytnici, kde sme platili a potom sme sa pomaly presúvali cez mesto, ešte sme tankovali a prišli do hotela, tak až vtedy vlastne v tej stacionárnej polohe, ako keď už som nejazdil, ako padal dážď, tak som teda trochu zmokol. Takže v tomto smere trošku som predbehol, ale naozaj tá ochrana pred vetrom je vynikajúca. Spomeniem ešte ďalšiu výbavu, sú to samozrejme plné ledky, má to vpredu denné svietenie, ledkové samozrejme smerovky, ktoré majú aj túto funkciu. Inak taká zaujímavosť je, že môžete si to možno aj všimnúť, že tie ledky, tie smerovky sa odrážajú v týchto plexi. Aj keď tú smerovku zapnete, aj za jazdy si to tak ako keby lepšie všimnete. Je to taký detail, zaujímavá vec. Prístrojovka, obidva panely sú úplne známe z Afriky Twin, poznáme ich, má to Apple CarPlay, má to Android Auto konektivitu, je to plne farebné TFTčko, ktoré keď plní túto funkciu, tak vy neprídete o nič, pretože pod ním je fajnový malý LCD display, kde sú tie najdôležitejšie údaje. Vidíte tam zaradený kvalt, vidíte tam rýchlosť, ako idete. Čiže aj keď si na ten horný display dáte nejaký ten Waze, niečo z toho Apple CarPlay a tak ďalej, tak stále máte tie základné informácie. Je tu 12-voltová zásuvka a samozrejme USBčko. Táto konektivita funguje cez ten USB kábel, hej, teda to zrkadlenie mobilu, jedno alebo druhé. Na to je dobrý potom takýto tankvak. Čo sa týka elektroniky, v sérii sú vyhrievané rukovete, elektronika je plnohodnotná, tak ako má Africa Twin, samozrejme tu chýba možnosť vypnutia ABS-ka napríklad, keďže to nie je určené do terénu, ale je tu trakčná kontrola, ktorá sa dá nastavovať, je tu ten výkon, je tu ten engine brake a spomínaná trakčná kontrola. Tieto veci, 3 mapy plus 2 user mody, veľmi podobné, viac menej identické s Afrikou Twin. To by bolo teda k výbave a môžeme prejsť k tomu, ako NT-čko jazdí. Začali sme na diaľnici, rýchly presun, spomínal, vynikajúcu ochranu pred vetrom, mal som plexi v najvyššej polohe, na veľké vzdialenosti úplne ideálny cestovateľ, veľmi pohodlne naladený podvozok a celkovo dobrý pocit z tej motorky, hlavne čo sa týka pohodlia. Vyslovene komfortné sedadlo, ako pre jazdca. Samozrejme, pre spolujazdca som ho neskúšal, ale predpokladám, že si na tom dali záležať a určite to bude veľmi pohodlné aj vzadu. Toho priestoru pre toho spolujazdca je tu dosť. Ak si doobjednáte tento kufor, ktorý je vo výbave, teda ktorý je za príplatok, tak je tu k dispozícii takáto komfortná opierka. Tá motorka je postavená na to, aby bola pohodlná. Diaľnica našťastie veľmi rýchlo skončila a pustili sme sa do hôr. Cesty síce miestami mokré, ale začala veľká zábava. Tá motorka, čo sa mi veľmi páčilo, má
plne natankovaná, tak ako ju vidíme s touto všetkou výbavou. 238 kg, čo je veľmi slušná hodnota, si myslím. Tá nádrž má cez 20 litrov, 20,5. S týmto všetkým a s plnou nádržou 238 kg, to sa mi páči, že naozaj to není nejaká tlstá berta, že proste sa s tým dalo veľmi dobre jazdiť a veľmi dobre sa tá motorka ovláda. Ten nižší podvozok a cestné kolesa jej hodne pridali na takej tej stabilite. Podvozok má nastaviteľné predpätie, ale je nastavený skôr do komfortná. Napriek tomu športová jazda na tejto motorke. Mali sme tam viacero krásnych zakrutových úsekov, ale teplota pod 10 stupňov, miestami dáš. Ale bolo nám dopriate, že na jednom úseku asi 30-40 km bolo fakt úplne sucho a fakt dobré podmienky. A náš guide pred nami nám umožnil, aby sme si zajazdili fakt športovo. Predo mnou vyšiel Carlos z Motohausu a bola to fakt športová zábava a fakt zabavný bike. Najprv sme ráno tak trošku pozerali na to, že všetky motorky sú vybavené DCT-čkom, že možno by sme si chceli vyskúšať aj ten manuál, ale treba povedať, že to DCT-čko, jak ho Honda robí 10 rokov, funguje vynikajúco, nie je to žiadna nová správa, poznáte to, testovali sme už veľa motoriek a rovnako je to tu. Je tu malá zmena, pretože to DCT-čko prerobili na túto motorku a režim D podľa mňa nie je naladený úplne správne alebo úplne dobre. Možno to spravili pre jazdcov, ktorí si chcú vychutnať takú kľudnú jazdu, ale veľmi rýchlo hádže tie kvalty vysoké. Pri 40-ke 4, pri 50-ke už 5, pri 60-ke už 6, je to trošku cukané, trošku mi toto prekážalo. Samozrejme, čo sa týka tej športovej jazdy, S1, S2, S3, S3 úplne najlepšia. A radí to tam tak krásne a tak dobre, že sme si neskutočne užívali tú jazdu. Stupačky, hlavný stojan, všetko sa stretlo vlastne s asfaltom počas tejto našej jazdy a napriek tomu, že turisticky zameraná motorka, povedzme, že s vyššími zdvihmi ako na háče, ale nižšími ako cestovné endura, veľmi stabilný, veľmi dobrý podvozok a pohodlný podvozok a kopa zábavy. Čo sa týka tých motorických parametrov, tie sú rovnaké ako na Afrike. Máme tu viac ako 100 Nm, veľmi slušný, silný záťah v stredných otáčkach, ktorý vás vyťahne z každej zákruty. Samotný automat, vieme, ako dobre funguje, s tým plynom treba pracovať a vie podradiť aj o 2 stupne, respektíve tie športové režimy, tá S3 tam fakt tam drží nízke kvality. Takže je to skvelá zábava. Pre koho je táto motorka asi určená? No, tak ako som spomínal, sú ľudia, ktorí vlastnia možno teraz motorky ako NT700 Duville, alebo povedzme, že aj Pan-Europan a podobne, a jednoducho hľadajú modernú motorku, ktorá by nahradila túto ich, povedzme, staršiu strojovňu a pre nich práve môže byť toto NT-čko. Rovnako pre ľudí, ktorým sa páči Africa Twin, ale boli si ju vyskúšať, sú možno nižšieho vzrastu, nedočiahnu na zem a navyše aj vedia, že by tú Afriku nikdy do terénu nezobrali. Sú takisto ľudia, ktorým sa Africa Twin páči, ale trošku sa im nepáči ten meký, taký ten endurácky podvozok, tie vysoké zdvihy, keď zabrzdíte, ako sa tá motorka ponorí. Na to enduro to pasuje. To enduro vďaka tomu dokáže v teréne veľké veci. Tu sa tieto veci nedejú, podvozok je oveľa tvrdší, s nižšími zdvihmi, oveľa taký istejší a na ceste lepšie ovládateľný. Takisto sa lepšie tá motorka na tých menších kolesách preklápa a je to celkovo také športovejšie a istejšie. Takže buď pre tú prvú alebo pre tú druhú skupinu môže byť NT-čko úplne že ušité ako, a sadnúť ako rýd na šelbel, ako sa vraví. Aj tak veľká väčšina Africa Twin motoriek viac menej sa do terénu nikdy nepozrie, takže v tomto smere si myslím, že Honda pravila dobre. Motorka má vynikajúce pohodlie pre dvojicu, ideálna na turistiku, na dovolenky, vynikajúca zábava, zvládne bez problémov Alpy, horské cesty, dobré kvalitné brzdy. Je tu tá elektronická výbava, ktorú dnes tí jazdci potrebujú a chcú. A treba povedať, že aj tá sériová výbava je tu veľmi bohatá. Hej? Vlastne tie kufre, tá ochrana pred vetrom, hlavný stojan, vyhrievané rukovete, vlastne tá motorka už v sérii má veľmi, veľmi veľa vecí. Inak tie kufre sú fajn, že sú štíhle, tá motorka má len 90 cm, čo sa týka šírky túto vzadu, takže aj keď sme sa dneska dostali do zápchy, bola tam žiaľ nejaká nehoda automobilová pred nami, tak sme vlastne prechádzali takou zápchou úplne bez problémov s tou motorkou. Viem si ju predstaviť, s tou šírkou 90 to proste nie je nejaké ozrutné široké. A dalo sa aj v tej premávke hustejšie prechádzať. Takže za mňa
Zaujímavá motorka, veľký taký univerzál, veľký taký chrobák možno do hlavy pre mnohých ľudí, ako som spomínal, pre ktorých možno Afrika nebola ideálnym riešením vzhľadom na to, čo hľadali. Myslím si, že skvelý krok. Treba povedať, že Honda zase nemala asi až toľko práce s tým, aby túto motorku vybavila, pretože tie základné komponenty mala na vynikajúcej úrovni, overené a funkčné. A takto si môže teraz vlastne do Hondy prísť človek vybrať fakt športovo-turisticky zameranú motorku, ktorá je niekde medzi typickým turistom a cestovným endurom, aj tými zdvihmi, a s veľkým pohodlím, so zábavným motorom, so slušným výkonom, bohatou elektronickou výbavou a tak ďalej. Toľko teda odo mňa k tejto novinke pre sezónu 2022. Ako vždycky, ďakujem vám za to, že sledujete naše videá a že sledujete stránku motoraj.sk, kde prinášame všetky tie informácie o motorkách, ktoré sa len dajú. A musím poďakovať aj importérovi motocyklov značky Honda na Slovensko za to, že ma sem pozval a že takto v predstihu ešte na jeseň som si mohol vyskúšať takúto horúcu novinku. Tak vás pozdravujem zo Španielska a teším sa na to, že sa vidíme pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem Závia. Čauko.